Dobrý večer. Rýchlo sme sa prehúpli do záverečnej fázy 20. kalendárneho týždňa. Ani dnes teda nebudú chýbať spravodajské minúty Bardejovskej televízie. Vitajte pri ich sledovaní. Tieto májové dni majú pre Bardejovčanov zvláštny význam. Ako sme vás informovali v našom utorkovom vysielaní, 15. máj patril významnej spomienkovej udalosti. Pri príležitosti 70. výročia deportácie Židov z Bardejova do koncentračných táborov sa uskutočnil pochod Solidarity na znak uctenia si pamiatky obetí holokaustu z Bardejova. Účastníci pochodu sa zároveň stali svedkami podpisu dokumentu na mieste budúceho pamätníka obetí holokaustu a v popoludnejších hodinách sa slávnostne zapísali i do pamätnej knihy mesta. Pochod Solidarity zo železničnej stanice po Dlhom rade pre viac ako 120 preživších a potomkov Židov, ale i ďalších účastníkov bol nielen vzdaním úcty deportovaným 2464 Židom, ktorí v máji pred 70 rokmi kráčali tou istou cestou v ústrety smrti, ale bol to i symbolický návrat Židov do Bardejova. Vyvrcholením tohto spomienkového pochodu v starej synagóge židovského suburbia bola výstava venovaná tragickému osudu bardejovskej židovskej komunity, pamätné modlitby, ale i stretnutie na mieste budúceho pamätníka obetiam holokaustu v Bardejove. Iniciátorom myšlienky výstavby pamätníka bol zakladateľ a prezident Bardejovského výboru na ochranu židovského dedičstva, jediný, ktorý prežil holokaust, Emil Fisch. Keď som prišiel tu na prvýkrát, tak som neveril, že nie sú tu Židia. Som sa pozeral a nikto tu není. Som nebol tu na 60 roky, tak som zastal, čo bude tu s tými, jak to môžeme robiť, aby tie Židia, čo bývali tu, aby sa nezabudlo. Tak som inicioval tie všetky veci, čo robíme teraz. Nie pre nás, pri tých Židoch, čo bývali tu, aby sme ich mohli pamätať. Myšlienku výstavby pamätníka obetiam holokaustu podporili i predstavitelia mesta. Ako na spomienkovom zhromaždení zdôraznil primátor mesta, je dôležité nezabúdať práve na toto obdobie našich dejín. Zvlášť mladá generácia, vnímaj, počúvaj a pamätaj. Už nikdy nedovoľme, aby sa tragické dejiny mohli niekedy znovu zopakovať. S pocitom viny si musíme priznať, že v tom čase aj mesto Bardejov, mesto vzdelancov a humanistov, mesto Štékela, Gutgezela, Kehlera nevybočilo z rámca forsírovanej štátnej politiky a pozabudlo na tradície humanity a ľudskosti. Obaja predstavitelia potom pred zhromaždeným auditóriom podpísali spoločný dokument, zmluvu, na základe ktorej sa obe strany dohodli, že po vybudovaní pamätníka Bardejovským výborom na ochranu židovského dedičstva bude tento odovzdaný do správy mesta. Prítomní si mohli pozrieť i architektonickú štúdiu budúceho pamätníka. Neviem, či to bude ten rok, ale dúfam, že o roku skončíme